Idu, nie ma zastawiono, ale odkiwał. Odkiwał mu. Myślelo. To ja wam tu to. Nie znam, co się mu stało. Pozbudujeme naše dievčatá. Oveľa rýchlejší ako chlapci. Oveľa rýchlejší. Pozbudíme ich. Pozbudíme dievčatá. Dosiahnutý čas pri druhom pokuse špince B 27,53. Miro, však tu nie, ty nový mal rukou. Nič sa nezahrá. Paď, Mauri! Daj ten bambus, bo mi je došli. Bambus. Ne, ne, ne.
Košice likvidujeme, základnu likvidujeme, Aničové vedenie, doprava nedodáva, doprava stavujeme všetko. To sumár druhého kola. Po tomto kole nasleduje 15 minútová pauza, môžete si oddychnúť, popočúvať muziku. Povzbudíme diváci, povzbudíme domáce družstvo, povzbudujeme.